Ahojte priatelia. Roxina dostane nový navijáčik. Za chvíľku vysvetlím, o čo ide. Len ho musíme trošku podoprieť, lebo paleta sa po ceste zlomila. Dobre, stačí. Musíme ísť odmontovať. Je to čapy zo starého navijáku. Tie gule do zadných ramien musíme vybrať, aby sme ho mohli nahodiť. Takže toto musíme vybrať. Mysleli sme si, že to bude na novom navijáku namontované. No a tento bude zatiaľ odpočívať tu. Mama už tu bude. Tak maličký, krátky. Tu je druhé, aha. Tá paleta mala dosť celú cestu, ešte že to tak vydržalo. Pomaly! O, veľa! Dobre, môžeš dvíhať! Rozdiel oproti našemu, ide to potichu. Ideme ešte namotať nové lano. Reťaze lano. Ideme dať dolu túto ochrannú mrežu, lebo to iba zavadzia, nedá sa tu ani postaviť. Lano aj neviem, koľko má dĺžku. 70 metrov možno.
Ťahaj! Trošku vám porozprávam, prečo sme sa rozhodli kúpiť zase takýto typ navijaku a nie pevný, ktorý by sa dal tu, dvojbubnový s pevným zadným štítom. Ten predchádzajúci navijak sme mali 9 rokov, kupoval sa ešte na Forteru, takže vydržal celkom slušne, zvykli sme si na neho aj s opravami, nie je problém, sme naučení, takže kvôli tomu sme sa rozhodli zase pre tú istú značku. Akurát sme zvolili 8,5 tonový silnejší navijak s rozmermi menšími ako bol ten náš pôvodný 6,5 tonový. Tento sa vymenil za 2 hodinky. No a keby sme chceli ten pevný navijak, to by bolo zase kopu prerábok, týždeň státia a ešte to človek musí zapísať aj do nadstavby, do technického. Nový navijak má váhu 603 kg a ten náš starý mal 589, myslím. Bol vyrábaný na zakázku ten náš starý. Tento rozmer sme mali 2,5 m, tu je to 1,88 m. Takže menší navijak, silnejší. Myslím si, že viacej pasuje teraz za tú Proximu. Lebo tam ten starý sme kupovali na Forteru, čiže trebalo masívnejší navijak. Ale bol len 6,5 tonový. Cena navijaku komplet aj s dopravou plus kardán 9,5 tisíc bez diaľkového. Diaľkové sme si nechali zo starého navijaku. No aj starý navijak si zatiaľ nechávame a možno časom bude na predaj, uvidíme. Zatiaľ do rezervy. Aj nové sa zvykne pokaziť, takže aby sme mali čím robiť. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa z ťažby. Máme pre navijak prichystaný krásny dub, takže uvidíte vo videu. Čaute.